výkon niekde na úrovni 170 koní. Samozrejme krátka športová skriňa, prevodovka, samoslor vzadu, takže tá 130-ka skutočne dokáže diviť. Vedľa neho Rastislav Lamoš a Dušan Jankovič. A vidíme, že Škodovka mala lepší štart ako ten Bavorák, takže Dušan Jankovič si povedal, že nič nedaruje zadarmo. Viktor Pastierovič podľa predpokladu ide do čela. Škoda, počas priebehu pretekov nám odpadol Peťo Gabula, ktorý dokázal konkurovať Viktorovi Pastierovičovi. Obrovská škoda, že jeho Škodovka nedokázala vydržať do konca, jednoducho technika ho zradila. Viktor Pastierovič, ale to bolo na tesno, priatelia, na tesno. Pastierovič, Lamoš Jankovič, Dušan Jankovič.